V sobotu patrila telocvičňa Žilinskej strednej priemyselnej školy stavebnej judistom, konkrétne záverečnému turnaju majstrovstiev Slovenska v džude mužov. Na tento turnaj sa kvalifikovali 4 najlepšie družstvá po základnej časti. Okrem domácej Mladosti Žilina sa turnaja zúčastnili Dukla Banská Bystrica, Slávia STU Bratislava a SK Kolárovo, ktoré bolo posilnené aj o niektorých reprezentantov Maďarska. V tomto ročníku Mladosť Žilina bojovala v extraligovom turnaji. Celkové sa skončila na 3. mieste, o jedno miesto lepšie, ale znova sa stretala s víťazom Banskou Bystricou o postup do finále. Celku môžem povedať, že to bolo vyrovnaný zápas, na niektoré chybičky, ale to sa dalo očakávať. Predpokladám som, že už nebudem mať také šťastie, ako minulý rok sme mali. Finálový turnaj sa hral systémom play-off. V boji o postup do finále sa domáci judisti stretli s favorizovanou Duklou Banská Bystrica. Dukle predovšetkým žiari Milan Randl, ktorý je dokonca bojoval účasť na olympiáde v Londýne a je jedným z mála slovenských judistov, vlastne môžeme povedať len dvoch judistov, ktorí sú vo svetovom rankingu, teda rebríčku judistov. Táto sezóna sa celkom vydarila aj s tým vlastne, že som vybojoval zlatú medailu na svetovom pohári, ktoré ma výrazne posunula vlastne v olympijskom rebríčku a v podstate mám dosť bodov na to, aby som mohol prebojovať nakoniec na olympijské hry 2012. A teraz ma čakajú ešte dva turnaje tento rok v Tokiu a v Qingdao, ktoré budú tiež olympijsko bodované, tak dúfam, že sa ešte podarí nejaký výsledok. A v podstate už len čaká do apríla do uzavretia olympijského rebríčka. Uvidíme, ako to celé dopadne. Dúfam, že sa nakoniec podarí vybojovať tá olympiáda. Žilinčania prehrali v semifinále s Banskou Bystricou 2-4. V druhom semifinálovom stretnutí vyhrala Slávia STU Bratislava s Kolárovom 4-2 a to rozhodlo, že do finále postúpi okrem Banskej Bystrice aj bratislavská Slávia STU. V podstate došlo k výmene generácií v Slávii, kde tá staršia generácia okolo Jozefa Krnáša, ktorý síce není našim členom, ale zápasil za nás, už ukončuje kariéru, takže nastupujú mladí. To, že sme sa dostali vlastne do play-off, to je spokojnosť. A to, že sme už postúpili do finále, kde sa stretneme s Duklou, to znamená, máme najhoršie druhé miesto, sme tiež spokojní. Judisti Dukly Banská Bystrica nakoniec zdolali mužov Slávie STU Bratislava 4-2 a stali sa majstrami Slovenska pre rok 2011. V zápase o tretie miesto slávili úspech judisti Mladosti Žilina, ktorí dokázali poraziť Kolárovo 5-1. K tretiemu miestu mužov sa v tejto sezóne pridali svojimi úspechmi aj mládežnícke kategórie judistov Mladosti Žilina. Dorastenci skončili v dorastenecké lige druhý a starší žiaci bojovali za družstvo Martina a stali sa víťazmi Slovenskej národnej ligy. Takže môžem povedať, že 25. výročiu založenia nášho oddielu sú to vynikajúce výsledky.